Zmena IP adresy SKPOS pre PhilGenius verzia 10, ale funguje to aj pre staršie verzie, aj pre verziu 11.12. V tomto prípade použijeme GNSS prístroj FOIV A20. Je to starší prístroj, ktorý má len GPS GLONASS, nemá Galileo Beidou. Ale podobný postup funguje aj pre iné GNSS prístroje, či už staršie, novšie. Takže dáme si štart, pustíme si PhilGenius. Vy si pustíte PhilGenius obvyklým spôsobom, ako si ho púšťate. Či už máte novšie alebo staršie PDAčko, ten kontroler môže vyzerať trošku ináč, ale po spustení PhilGenius všetko funguje rovnako. Vidíte, že tu je verzia 10.4.1.2, tak otvoríme si zákazku. Pripojíte si GNSS prístroj ako obvykle. A keď máte všetko správne nastavené po starom, tak vám pripojí GNSS prístroj. A keď máte prístroj zafixovaný, tak vám rovno hodí do mapy. Keď nebudete mať prístroj zafixovaný, tak vám ukáže obrazovku, takú, ktorú si teraz ukážeme. Vidíte, že teraz prístroj je fixovaný, takže pokiaľ vás hodí rovno do mapovacieho okna, tak tuto dáme nastavenie a tuto dáme, vidíte, tuto je kľúč robovák, tuto vpravo hore a tuto máme konfigurácie spojení. A tu budeme vedieť nastaviť SKPOS. Pokiaľ by ste na začiatok nemali fixované, tak by ste rovno dostali po pripojení Bluetooth túto tabuľku. My dáme teraz odpojiť, keď tunak je pripojiť, tak nemusíte nič, keď je pripojené, dáme odpojiť. A teraz tuto má typ zařízení, znamená GSM modul, znamená, že SIM kartu máte v GNSS príjimači v antene. Zbier dát internet znamená, že používate internet v mobile. Buď Wi-Fi alebo SIM kartu teda v kontroleri. Buď máte SIM kartu v kontroleri alebo používate Wi-Fi. V tomto prípade my máme GSM modul, ale postup je rovnaký. Takže tunak idete do nastavení a tuto máte vlastne starú IP adresu. Táto 195.28.70.16 je stará IP adresa, takže tu je také tlačítko šedé, na to stlačíte. Teraz tu máte váš SKPOS účet a tu dáte upraviť. A tuto vlastne kliknete a tú starú IP adresu vymažete a zadáte novú IP adresu. Nová IP adresa je 193.93.74.56. Dáte OK a port a užívateľské meno je vaše meno do SKPOS, heslo je vaše heslo. To necháte tak, ako bolo, tam sa nič mení, mení sa len táto adresa. Dáte OK, dáte tento váš riadok, dáte vybrať, aby bol modrý a dáte vybrať. Teraz tuto už musíte mať IP adresu 193.93.74.56, port 2101 a užívateľské meno je vaše meno SKPOS a heslo je vaše heslo do SKPOS.
dáme OK. A tunak necháte ako ste mali, to znamená RTCM 3X. Pokiaľ by tu bolo typ správy, buď vyberete RTCM 3 alebo RTCM 3X alebo automaticky. A ide základný akýkoľvek. Tunak možno pri niektorých typoch prístroja budete mať aj automaticky. Že typ správy vybere automaticky. Teraz dáme pripojení. A teraz nastavuje vlastne GNSS prístroj na nové parametre SK-POS. A tuto, pokiaľ by tuto bolo ďalšie tlačítko, že SK-POS CM3.1, tak kliknete na ňo a máte všetko už nastavené pre staršie prístroje, pretože staršie prístroje majú GPS GLONASS a pripojovací bod SK-POS _CM_3.1 obsahuje len korekcie pre GPS GLONASS. Nedávajte pre staršie prístroje pripojovací bod SK-POS CM3.2, lebo nefunguje to vôbec alebo korektne. Keďže tu na druhé tlačítko nemáme, tak dáme požiadať od zdrojovou tabuľku. A teraz sa načítavajú pripojovacie body do SK-POS. A vidíte, že tunak nám neponúka SK-POS _CM_3.1, máme tu len 3.2, 3.2 MSM, tak môžeme vybrať ľubovoľný, napríklad vybereme tento 3.2 a túto formát korekcií dáte RTCM 3, alebo keby tam bolo RTCM 3X, alebo automaticky. Niekedy niektoré prístroje tu majú, že vybrať formát korekcií automaticky a NMA je povinné áno a vybrať. Keďže toto je starší prístroj, tak s týmto pripojovacím bodom SK-POS CM3.2 to nebude fixovať, takže následne dáme vyhľadať znova pripojovaciu tabuľku bodov a skúsime vybrať SK-POS CM3.1. Vidíte, že je tu autonómne riešenie, takže klikneme tuto na kľúč robovák, nastavenia vpravo hore a tu máme vybrať pripojovací bod. Klikneme na ňo. Teraz by sa nám mala zobraziť tabuľka pripojovacích bodov a mali by sme nájsť tam SK-POS CM3.1. Vidíte, tu je 3.2, 3.2 MSM7, takže momentálne tu nemáme náš správny pripojovací bod, takže dáme zrušiť a dáme znova kľúč robovák, vybrať pripojovací bod a môžete skúsiť toto urobiť 5-10 krát, pokiaľ vám to nájde pripojovací bod SK-POS CM3.1 pre staršie GPS-ka, tak to nastavíte a nemusíte nič už robiť. Pre novšie GNSS prístroje, ktoré majú aj Galileo Beidu, tak vyberáme tento SK-POS CM3.2 pre novšie GPS-ka. Vidíte, že tuto zase nemáme SK-POS CM3.1, takže dáme zrušiť. A tu dáme znova kľúč robovák a dáme vybrať pripojovací bod. A zase budeme čakať, že či v tabuľke bude SK-POS CM3.1 pripojovací bod. Pokiaľ sa vám to nepodarí na, ani 10-20 krát, tak potom musíme opraviť, vidíte, tunak nemáme SK-POS CM3.1, zase dáme zrušiť a zase dáme kľúč robovák, vybrať pripojovací bod. Pokiaľ sa to nepodarí ani na veľa pokusov, tak potom
tam, kde je nainštalovaný Field Genius, je súbor Settings XML a tento súbor musíme prekopírovať do počítača a tam ručne opraviť tento pripojovací bod. Vidíte, že zase nemáme, takže dáme zrušiť a znova dáme vybrať pripojovací bod. Vidíte, zase tu není SK post CM3.1, takže zase vybrať pripojovací bod. A môžete to skúšať dlhšie. Ja už to teraz na videu nebudem skúšať, ale ukážeme si, ako opraviť potom v súbore. Takže zase nemáme, takže v princípe môžeme dať zrušiť. Field Genius ukončíme. A pustíme si Start Windows Total Commander a tunak pomocou tohto spätného lomitka skočíme do koreňového adresára. A teraz hľadáme adresár Program Files, ten môže byť tuto na hlavnom disku alebo aj tuto v tomto Extended Storage. To znamená, tu keď ideme Program Files, tuto máme Field Genius, to není naša verzia. Takže ideme Extended Storage. A tuto máme Program Files, takže musíte hľadať na všetkých diskoch. Môže tam byť Extended Storage, SD karta, INAND, rôzne sa môže volať ten disk. A ideme do Program Files a tuto máme náš Microsurvey Field Genius. Pokiaľ máte Geomax Field Genius, tak pôjdete do tohto adresára, keď máte Microsurvey, ideme sem, ináč ostatný postup je ten istý. Takže my sme išli do tohto Microsurvey Field Genius, idete do adresára Programs a tuto väčšinou na konci je súbor Setting XML. Tento súbor Setting XML si musíte prekopírovať do počítača alebo do notebooku, rovnako ako keď kopírujete zákazky. A to je textový súbor, treba ho otvoriť v textovom editore v počítači a dať vyhľadať začiatok IP adresy. A začiatok IP adresy, takže dávate v tom textovom súbore vyhľadať 193 bodka. On vám nájde vlastne tú IP adresu, ktorú ste zmenili na novú a tam pod tým je jedna položka na pripojovací bod. Vy tam nájdete pripojovací bod SK post CM3.2 a len to prepíšete na SK post CM3.1, tú dvojku zmeníte na jednotku. Alebo ten pripojovací bod bude prázdny a vyplníte ho celý. Takže teraz ideme zmeniť ten súbor v počítači a vrátime sa späť potom do kontroleru, aby sme dokončili to nastavenie. V predchádzajúcej časti videa sme si povedali, že ak nám Field Genius nedokáže načítať správny pripojovací bod, napríklad SK post CM 3.1, tak musíme skopírovať súbor Settings XML z PDAčka alebo z kontrolera do vášho počítača alebo do notebooku. My sme si tento súbor skopírovali, vidíte, že tuto máme Settings XML. Teraz v tomto Settings XML si musíme zeditovať pripojovací bod. Takže môžete kliknúť pravým tlačítkom na Settings XML a dať upraviť, alebo upraviť v hociakom textovom editore. Alebo môžete chytiť tento XML súbor a presunúť ho na poznámkový blok. Ja tuto mám otvorený už Settings XML v poznámkovom bloku, ale to isté môžete urobiť v akomkoľvek textovom editore. Teraz tuto máme úpravy a tuto dáme hľadať. Väčšinou je to skratka CTRL-F. A dáme vyhľadávať novú IP adresu, to znamená 193. Nemusíme ju celú písať, stačí napísať len začiatok a tuto vyberete nadol, aby to hľadalo od začiatku súboru na koniec. A dáme hľadať ďalej. A vidíte, tuto nám našlo našu IP adresu
a vy si túto pomocou posuvníka posunete, tuto dáme zrušiť a vidíte, že tuto máme tú našu novú IP adresu, ktorú sme opravili 193.73.74.56. Tuto port musí byť 2101, toto username, toto čo som vyznačil, toto medzi tým username musí byť za touto zátvorkou a pre touto zátvorkou toto je vaše meno do SKPOS, toto je vaše heslo do SKPOS, password a tento caster mount point, to je ten pripojovací bod. To znamená, vidíte, my sme vybrali vo FieldGeniu SKPOS CM3.2, ktorý není dobrý pre starší prístroj, ale potrebujeme 3.1, takže opravím, vymažem a napíšem 3.1. Takže správne je všetko veľkými písmenami SKPOS počiarkovník CM počiarkovník 3.1. Teraz to máme upravené, dáme súbor uložiť a súbor môžeme skopírovať z počítača, klasicky ako kopírujete zoznam súradníc alebo DXF súbory, z PC alebo z notebooku to nakopírujete naspäť do adresára, odkiaľ do adresára v kontroleri alebo v PDAčku, kde pôvodný starý súbor bol. Pokiaľ by vám ešte si tu ukážeme, že hľadať a tu dáme, že hľadať ďalej a tu dáme, že zrušiť a tu vidíte, že tu našiel tiež nám tú novú IP adresu, tu je port, tu je meno, heslo do SKPOS, ale tu je, že server. Toto není tá správna položka, pretože tu nám chýba vlastne ten prístupový bod. Takže keď si dáme znova hľadať, znova sa dáme na začiatok súboru, dáme úpravy hľadať a tuto keď si pozrieme, tak správna položka je iba tá, tunak je tá IP adresa a tunak pod tým musí byť táto položka caster mount point. A vidíte, že tu je N-trip. Toto je N-trip, toto je správne a tu je caster mount point a tunak to treba opraviť na SKPOS počiarkovník CM počiarkovník 3.1. V prípade, že máte GNSS prístroj bez Galileo a Beidu, iba GPS a GLONASS. A pokiaľ máte prístroj aj z Galileo Beidu, tak toto treba zmeniť na 3.2. Ale ten 3.2 pripojací bod väčšinou načíta vo FieldGeniuse, tak ten netreba editovať. Takže teraz si súbor dáme uložiť, zavrieme to, dáme súbor skončiť a vlastne tento opravený settings XML je potrebné prekopírovať na pôvodné miesto, odkiaľ ste ho zobrali z kontrolera alebo z PDAčka. A týmto novým opraveným prepísať ten starý súbor. Keď sme si opravili v počítači alebo v notebooku súbor settings XML, tak som si ho skopíroval do kontroléru alebo PDAčka, klasicky ako si kopírujete zoznam súradníc. To znamená pomocou USB kábla zapojeného do počítača alebo pomocou USB kľúča alebo pomocou Bluetooth si to nakopírujete do ľubovoľného adresára v PDAčku alebo môžete už priamo prepísať, keď viete. Keď neviete prepísať ten starý XML novým, tak si ho nakopírujte do ľubovoľného adresára v kontroleri alebo v PDAčku a pustíte, tuto dáme Start a Total Commander. A teraz tuto máme vlastne jedno okno a pomocou tohto zobáčika vpravo, úplne vpravo hore sa prepína do druhého okna. To znamená, že ja si ešte raz pustím Total Commander a nastavím sa. Náš FieldGenius môže byť nainštalovaný buď v program Files adresári na hlavnom disku, do ktorého sa dostanete pomocou tohto spätného lomitka.
alebo na nejakom inom disku. U nás konkrétne hľadajte všetky program filesy, kde máte FilGenius. My to máme na disku Extended Storage, môže tam byť aj inan disk alebo ináč pomenovaný. Takže ja idem a tuto máme program Files a tuto je Microsurvey FilGenius. Ale môže tu byť aj FOIF Survey FilGenius alebo Geomax FilGenius, rôzny FilGenius, ale postup je rovnaký. Takže ideme do toho adresára a tuto musíme ísť do adresára Programs. A teraz keď si pozrieme tuto na spodu, tak tu vidíte niekde, musíme tu nájsť, vidíte, tu je Settings XML. A tento starý Settings XML prepíšeme tým novým, čo sme opravili v počítači. Takže tuto vpravo hore máme taký zobáčik, ako keby znak menšie, klikneme na to a tu sa nám otvorí druhý adresár. A ja som si konkrétne skopíroval nový Settings XML do tohto adresára My Documents, ale môžete to mať hoci kde. Buď na USB kľúči, stiahnutých, to je jedno. Ja idem do My Documents a vyznačím si ten môj nový opravený Settings XML, ktorý som opravil v počítači, v PC. Musí byť takto presvietený, zelený alebo modrý. A tuto vedľa Mix je taká červená ceruska, vedľa nej sú ako keby také dva papiere a modrá šípka, to je kopírovanie. Takže ja kliknem na to a tu budem presunúť alebo kopírovať. Dáme kopírovať. A teraz sa ma opýta, či mám ten starý súbor prepísať, tak dám prepísať. A teraz vlastne keď sa vrátim tuto s týmto zobáčikom vpravo hore do adresára, kde mám nainštalovaný FilGenius. Vidíte v tom adresári, tuto máte nejaké FG niečo exe a veľa DLL súborov. A už tento súbor Settings XML je ten nový prepísaný. A teraz môžeme dať súbor a koniec. Súbor, koniec. A môžeme pustiť FilGenius a pokračovať s pripojením prístroja a dokončením nastavenia novej IP adresy pre SKPOS. Druhá možnosť, ako prekopírovať súbor Settings XML v rámci PDAčka alebo v kontrolere, je nepoužiť Total Commander, ale použiť File Explorer. Takže tuto máme File Explorer. A teraz tuto treba dať My Device a nájsť adresár alebo Extended Storage alebo nejaký disk vybrať podľa toho, kde máte ten súbor opravený z počítača Settings XML. Takže teraz hľadáme ten nový opravený súbor, ktorý sme prekopírovali z počítača. Takže teraz dáme, ja ho mám v My Documents, takže idem do My Documents a dlhšie pridržím pierkom na Settings XML, to znamená kliknem pierkom a držím. A teraz dám kopíruj a tuto si vyberiem Extended Storage, lebo tuto ja mám nainštalovaný FilGenius. Vy možno máte FilGenius tuto priamo na My Device a FilGenius alebo FilGenius alebo Microsurvey FilGenius. Ja mám na Extended Storage, ale tam môžete mať aj nejaký disk inand a podobne. Takže Extended Storage a tuto hľadajte Program Files. A v Program Files hľadajte súbor Microsurvey FilGenius, FOIF FilGenius, Geomax FilGenius, ja tu mám Microsurvey FilGenius a ideme do Programs. A tuto v Programs musíte kliknúť niekde na bielu plochu, buď tuto vpravo, teda nie na súbor, ale musíte kliknúť niekde pod súbory. Takže kliknem a tu zvoliť Paste, vložiť. Paste. A
tu mi píše súbor, pomenovaný settings už existuje, chcete ho prepísať? A dám yes, áno. A prepísali sme vlastne s tým novým súborom settings XML starý súbor settings XML. Takže na prepísanie a skopírovanie opraveného súboru settings XML existuje množstvo spôsobov, vy si vyberte ten, ktorý vám najviac vyhovuje. Pokiaľ to neviete robiť, že by vám toto robilo ťažkosti, tak poproste nejakého technicky zdatnejšieho kolegu alebo kamaráta, ktorý sa vyzná v počítačoch, aby vám pomohol. Takže môžeme uzavrieť tento File Explorer a môžeme pokračovať spustením FieldGenius. Pustíme si FieldGenius, v našom prípade verziu 10.4.1.2, ale funguje to takisto aj pre verziu 11.12, dokonca aj verzie 8.9 by mali mať rovnaký postup alebo veľmi podobný postup. Otvoríme si zákazku. Dáme pripojiť GNSS prístroj. Po pripojení Bluetoothu sa nám ukáže táto tabuľka a ešte idete do tohto do nastavení a tu skontrolujete, či máte novú IP adresu 193.93.74.56, port 2101, tuto je vaše meno SKPOS, vaše heslo SKPOS a APN internet. Pokiaľ používate SIM kartu alebo Wi-Fi v kontroléri, tak toto tu APN tam nebude. V prípade, keby náhodou ste tu nemali správnu IP adresu, tak ju musíte zase cez toto tlačítko opraviť. Dáme OK. Tu na tik správy zase RTCM3 alebo RTCM3X alebo automaticky. Tu môže byť aj automatický typ správy. A ID základný, jakýkoliv. Dáme pripojení. A tuto je buď GSM modul alebo zbier dát internet. GSM modul znamená, že máte SIM kartu v GNSS príjimači v anténe a zbier dát internet znamená, že máte SIM kartu v kontroléri alebo v PDAčku alebo sa pripájate pomocou Wi-Fi. Takže tuto si nastavíte podľa vašej situácie, ako to používate vy. A keďže sme ten settings XML opravili, tak tento pripojací bod SK_POS_CM_3.1 sa nám tu objaví. Takže ho vyberieme. Teraz sa vlastne pripájame do SK_POS a vyberáme ten pripojovací bod SK_POS_CM3.1. Po chvíľke tunak by malo byť fixované riešenie. Vidíte, že tuto mne pripája Bluetooth, lebo sme ďaleko od prístroja, takže trošku toto vám robiť nebude. A pokiaľ tuto nebudete mať fix, tak skúste len vypnúť, zapnúť príjimač a on by mal sám zafixovať. Teraz som vypol a zapol GNSS príjimač. A pustíme FieldGenius. GNSS príjimač nám automaticky zafixoval. Nastavenia boli spravené, len potreboval reštartovať GNSS anténu. A teraz, keď sa nám pripojí Bluetooth, tak automaticky budeme mať fixované, pretože na GNSS príjimači už je fix riešenie. Pokiaľ používate SIM kartu alebo Wi-Fi v kontroléri, tak fix riešenie sa spraví iba až vtedy, keď pripojíte Bluetooth, ale to vy už viete, že vždycky sa pripájate
A keď máme keď máme SIM kartu v GNSS príjimači, tak po spustení príjimača sám zafixuje. A vidíte, už testuje a pekne máme RTK Fix. Takže teraz máme všetko nastavené. Môžeme vypnúť Field Genius. A môžete vypnúť GNSS príjimač.